Dobrý Jim Carrey Samsung. Dobrý. Ako sa vám žije v Anglicku? Ja by som sa chcel informovať, že vy aká televízia ste momentálne. My sme Energic TV. Ďakujeme. Tak mohli by si nám povedať, ako sa vám žije v Anglicku? No tak taká vec tu je v Anglicku, že vždycky sú tu veľké problémy so všetkým. Čo sa týka benefitov. Benefit, čiastočne bereme benefit po krátkej dobe, ste zamestnaní, pracujete, naraz čakáte, že vám hodia hnedú obálku vo dverách, že máte pozastavené benefity, veľké stresy sú tu, pracujete, berete výplatu, povedzme, z práce. Plus vám zastavia benefit. Keď nemáte prácu, benefit berete. Tu sú veľké stresy v Anglicku, tu si nech nemyslia, že tu je jednoducho žiť v Anglicku. Takže tu je ťažká doba. Plus, rodina vám tu nepomôže, za prvé. Jeden, druhý sa tu žere. Skôr cudzí vám tu pomôže, za druhé, skôr. Jeden druhému my si tu pomáhame. Za tretie, tu sú také očakávate stresy, že to sú nenormálne veci. Tu, povedzme, jak hovoria studený národ, Angličania. Tu sú tak aj Romáci. Odkedy vyšlo Anglicko, UK, či ako hovorí sa UK, Anglicko, studený národ. Odtedy Romovia sa zmenili, jeden druhého sa ponižuje, jeden druhého ohovára a také veci a ďalej. Jeden na druhého sa robia podvody. A ešte plus vám chcem dodať, že človek tu o 5-4 rokov dostáva infarkt, cukrovku, rakovinu. Skôr dochádza tu človek, nežije, nemá žiadnu životnosť človek, že by tu treba takú hlavu, že by ste museli byť robot. Ja neviem, tu je veľká psychika a stresy v Anglicku. Takže, za prvé, netreba sa povyšovať, nikdy nebudeme milionári. Za druhé, Romáci, nemáme svoj štát. Za tretie, chcem dodať, jak bolo komunizmus, jak sme boli malí, každý sa držal, každý si pomáhal so všetkým, boli sme skromní, kupovali nám župany, pyžamy a také veci, pyžamo a také veci. Ja neviem už rozprávať po slovensky, lebo ja rozprávam väčšinou francúzsky. Takže taká vec tu je, že jak sme boli mali, každý sa držal a každý si pomáhal. A tu v Anglicku bo cigáni hovoria gáčové. Takže prečo hovoria bieli, jednote je sila. A prečo Romáci toto nerobia? Prečo pri sebe nedržia? Nerobia toto. Tu vás jeden Pakistánec bije a tak pozeráte na jeden druhého. Takže a Pakistáni sú pritom lepšie vám pomôžu, jak Romáci. Nehovorím na nich, bo nie sú špatní. Oni sú bombardéri. Aj v obchodoch vám skôr pomôžu, jak Angličani. A že také veci vám teraz robíme ten dokument ohľadom na nás Romov. Netreba sa robiť milionár a také veci, lebo furt sme boli chudobní, kočovné a hotovo. To je všetko. Budem. Môžeš? Me tu menge prerakina sob, tu menge vaker de kanake, nu šunin romale. Me vakira palka da životos, su ina de anglicko. Ade sarpes penel, vai variku gondoinel, u djavalan do anglicko, dživel perske. Kudelalo ve milionaris, sarok tu menge pelja slovenski. A venade hudena kher je kufrozlove, nego motoris,
kleja, andale špajza, andale pinca, uite kerempeskolo ovocie sa, te kerempeske zahradovo ovocná voda, sochan, uruma, ugorky peske 6 sadzinin kaj se čavale. Na kampel peste ale te dikel, Vanyov tu men ale na dikel, ale dikel tu men odel. Samen dikel. Samen dikel, samen svedina mane doje kutos. Sarme tu men ovamen. Ovamen amen tu men. Čavale. Prejačin maleja, na kampel te kervada, kudim vaš peste, Jednotie je sila. Roma muž nás peste bráninu. bradinen pes, varekas dikenoj činel. Jan tu men hetu men, murdaren vas. Ahayon. Saro penjada o gajoino kada jano var soromanes. Ale penaptu mi geme palmiro. Ame te na khuda vaš peste. Konchina zamenade. Amenane amarothan. Amarothan kočovne Roma. Te vareso me kamaptu mi te dodel. Na kampel peste rade te kero. Vade samane cudo štatus, krajina, životnost. Ade tu menin tu mare životnost. Ade peske budinen. A čavim peske ade kerandam ditsko. Hintu men ade priroda. Huden ade love po materijali. Metu menge šaja čava vakele gađeja sporijadila di ponuka tu menge ese šeki čipkernan do budara. Hirna verčon. Ela se poukaški tu men so khudkeren tu mena do romo benefiti. Ela koji kerla sar sklados tu men. Saravena uskladnimen. Dela tu men kera palo jana A, B, C, D, E, U janen sar. Cigareki napijen. Cinem peski kam dovanos. Me pija normale dovanos. A i kermon duiberš. Takže enaf tu menge A dá čáčovi. Tu ibeš tu bikerov do ánu, znáš? 40 gramov. te kerem bokeja. Durkinen jeka vreste, rozden, namkem peske niž nachan, i kam mi chalave. Tu meni kam bokajon, voda kadito pasu kanake. Vajtaven, keren berša, oslavinen peske berša sarake penjo gajo. Roskeren kaj cilove, roskeren cinen car, prestrinen os kamin. Muke navko veću mi jave laver peske andre tehal, tu men džanđija digano botija vajkaj. Pređam pes le čavenca Ne no pa už parki. ubranje, čau niha no nimpi. Pređam pes ano parki, vaj džam pomače, vaj zabavinem pes. Ali kada su tu men keren. Da nije razne. Takže mek, kamel oftu men jako gađu, var su te mek te penel, pa izmetu men ge mek te na pokon izvari. Ak si preložil toto, čo som hovoril. Hej, dobro. Što je razne. Teraz idem ja. Može Takže všetko som ešte vysvetliť. podotýkam vám, že c'est gentil personne, je pas viens England. Už ale, no, francúzi kapene, no, šune. Podotýkam, Brexit, ide, nevieme, čo bude po Brexite, takže si Romáci tak robte, aby bolo dačo dobre, ja neviem, čo bude ďalej, nikto nevieme, čo bude a podotýkam tu, Anglicku aj tak není dobre. Viem, že u nás doma na SK o ničom, takže sme nútení tu byť, lebo u nás sa nedá, jak som počul, jedna paprika, kilo papriky, koruna 80 eur. Viete, čo to je? Jaký pomer? Paradajky koruna 60 kilo. A tu za libru kupujeme. Ešte plus nám dávajú kilo navyše. Takže ekonomika v Anglicku predsa, môžeme rozprávať, že sú studení, ale iná tu je ekonomika. Ale u nás končili naši Romáci u nás doma. Ale treba si presadiť, že keď uvidíte, že čo tu bude ďalej, uvidíte, že čo jak. Podľa ktorí sú tu po 10 rokov, nemusia sa obávať až tak, neviem, podľa mňa. Bo ja som tu už 10. rok, Samsung je tu 13 rokov, my sa nemusíme obávať, ale veľké stresy, aj tak tu i není dobre. Takže v lete staďo zmizneme a ideme žiť do Kanady. Takže podotýkam, každý vie, čo robí. Prelož. To tu men ge penlas
Adesso ando anglicko in hojo benzínu z geje opre. Sas po 2 centy, ma geje opre po 4 centy o benzínu. A mek so kartu minge pema zo gajo, palo la paradajki kaj so. A so pema zo ikhere molo paradički 1,60, a ade ando anglicko in 60 centy. A u gorki 17 libri čikeci. Mena hajo bohem njem cila bucuma na Njemciko. A so me kamak tu minge te penel kada benzinos. So tu me norma trinkeren, so habla kanake. Sar pes hazdelu pre kada benzinos penak tu minge. Motora na cinena, gambi kenkeren ima, vai denjeva, im preložim čovjek. Denjevo motora, bo benzinos, od averč honestan. Sar già sabri andal cade unia. Benzinos upre motora, e nafta ni na vaquera. Čaj se motora pes ke šaj cinena su ča pe zelenina anžala. Di zelenina, soar pendial šinovar, hudeno po ukaški, po nuki. Šaj pes ke sadzine na androkher, po fali. Ando ubitovnja. Tu mar ubitovnja su tu menin kanake. A kala energy drinki su kanaki kare diken. Ale im fajne. Ade mola 35, ale pre Slovensko, na Slovensku ste hovorili. Pre Slovensko, kada energy mol, 13 libri, euro. Takže čavale cine nade, kartonenca vaj kamionova. I kamlenje kamionos, iđan kere. Rozdem le romen. Kerenengi kalače, mihanteske, midživim. Pa i kera tu nengi. Takže zdravíme všetkých Romov. Pa i vinčinel tu nengi. Všetko tak, aby bolo dobré, že aby sme boli zdraví hlavne, ale tu ťažko byť zdravý, lebo tu je ťažko. Tu stresy, cukrovka, žltačka a šlintavka, také veci sa tu Elena dostávajú. jadei mortazis sucutus tenachuden. Njagos telokhaka. Nie je sranda žiť v Anglicku, jak takto si myslí. Takže, A dej Romovia, živel saropenel. držte sa po kope, jak oni hovoria. Na ikerem beziketan rozdelinem pes. Jednote je sila. Romovia, držte sa. Prelož. Sar tu menge penja na ikerem baš peste rozđan pes. Buda pes zade naplati na vada tekerel. A su mego penja kanake naposledi. Sar met menge pena jednotja je v sili. Ale amenane žadni jednota. Amen sam dvojka. Amen sam namba číslo 2, čavale. Takže všetkých Romov zdravíme na Facebook, z polských Romov, Pozdravinel tu Ukrajina, Rumúni, Litva, všetkých Romov, hlavne našich Slovákov a Saure Češi. Rome pozdravinel. Buďte Le zdraví, Čechen, až le Pakistan, le Buďte zdraví. Kurdišen, le Angličane. zdravím aj Pakistánu, Kurdov, Saure, India, všetkých, každého, čo sú Romáci. Takže Saure majte sa. pozdravinel až ande Amerika, le Rome. Aj v Číne Romov, Le Brusli, aj v Japonsku. neboštičko, Však- co mujaš, pa Romange po Brusli. Takže majte sa. Na Vojte.